piatok 22. septembra sa v uliciach Slovenska konala verejná zbierka Biela pastelka. Zbierka bola zameraná na podporu ľudí s handicapom, ktorí potrebujú rôzne pomocné programy alebo vodiaceho psa. Zbierka sa na Slovensku konala už po 22. krát a organizovala ju Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Členov šalianskej organizácie Únie nevidiacich a slabozrakých sme stretli aj pred mestským úradom v Šali. Chodíme po celom okrese, po všetkých týchto školách. Veľmi ma prekvapilo, že v tomto roku majú pekný prínos ako deti týmto ako Únie nevidiacich a slabozrakých. Lebo bolo povedané, že ako každá škola, oni majú tiež ako bezplatne školu v Leviciach. Ale pomôcky, aj na obyčajne základnej škole, tieto pomôcky pre tie deti sú dosť drahé. Ale nehovorím ohľadom týchto nevidiacich, že potrebujú hovoriaci notebook, hovoriaci mobil a pre nich sú úplne inakšie veci a pomôcky, čo potrebujú kúpiť a nie je to ako lacná záležitosť. Prečo je podľa vás dôležité, aby sa organizovala takáto zbierka? Určite je to z dvoch dôvodov. Poprvé, aby si ľudia uvedomili, že ľudia s handicapom jednak žijú medzi nami, majú svoje záujmy, majú svoje potreby a hlavne dokážu žiť plnohodnotný život. Dobrosrdečných okoloidúcich vítali dve milé a usmiaté dámy z Únie. Kto prispel, tak dostal symbolický dar v podobe bielej pastelky. A som roky, vyše 20 rokov členkou Únie nevidiacich a každý rok zúčastním sa pri zbierke ako na Úniu nevidiacich a je to na vycvičenie vodiaceho psa pre zrakovo postihnutých. Každý rok tu sedím poctivo pred mestským úradom, vyberáme. Ľudia sú zlatí, chodia. Členov Únie budete môcť vidieť v uliciach mesta aj 13. októbra, a to v rámci akcie Biela palica. To ja tiež ako chránime týchto nevidiacich na prechodoch, aby šoféry zastavili, aby vnímali, že odaj sú aj nevidiacich a potrebujú byť ohľaduplnejší týmto chodcom. Šalianska organizácia Únie nevidiacich a slabozrakých okrem toho pravidelne pre svojich členov i v spolupráci s mestom organizuje rôzne aktivity a podujatia. Sú to rôzne formy podpory, zvyčajne sa prispôsobujeme ich požiadavkám, pretože je úplne logické, že mesto bude pomáhať tým, čo tá organizácia, konkrétne teraz Únia slabozrakých a nevidiacich, potrebuje. Takže je to jednak aj vo forme stretávania sa, prípadne ak si organizujú nejaké spoločenské aktivity, snažíme sa im nejakými vecnými formami pomôcť, prispieť, a taká to je naša spolupráca s nimi. Dajana Hanesová, Televízia Krea.